Remišova vyzýva Fica. Tento raz na opľúvanie vlády zneužila deti. Veronika Remišova vyzýva Roberta Fica, aby okamžite zvolal Bezpečnostnú radu štátu k rozbám bombových útokov. Kde je premiér, kde je minister vnútra? Pýta sa priam zúriva Remišova. Ako si vôbec nezaregistrovala, že práve minister vnútra, Matúš Šutaj Eštok, predal celoslovenský prípad do rúk Národnej kriminálnej agentúry a aktívne sa vo vyšetrovaní angažuje. Ale kto by to aj od Veroniky čakal? Najprv kritizuje, potom si overuje. Citujem, nikdy v histórii Slovenskej republiky nebola takto ohrozená výučba a psychická pohoda detí na školách ako v súčasnosti. Keď sa pomaly každý týždeň opakujú výhrážky bombovými útokmi vo veľkom rozsahu. Ozvali sa nám rodičia detí, hlavne na prvom stupni, ktoré boli vystrašené a v strese. Potom, ako bolo prerušené vyučovanie v dôsledku hrozieb bombových útokov, ktoré prišli z ruskej e-mailovej adresy. Hovorí rozhorčená Remišova. Citujem. Robert Fico, Peter Pellegrini, aj Andrej Danko sa chvastajú dobrými vzťahmi s ruskou vládou a zahraničnou politikou na všetky možné svetové strany. Ale keď majú riešiť ohrozenie našich detí, tak sedia so založenými rukami. Robert Fico zvoláva Bezpečnostnú radu Slovenskej republiky kvôli akýmkoľvek hlúpostiam, ako napríklad kvôli odloženým dlažobným kockám, ale keď ide o bezpečnosť detí a normálne prostredie na výučbu, tak nie je schopný spraviť vôbec nič. Dôrazne ho vyzývame, aby zvolal Bezpečnostnú radu Slovenskej republiky a situáciu okamžite riešil, dodala Remišova. Kde je premiér, kde je minister vnútra? Pýta sa priam zúriva Remišova. Ako si vôbec nezaregistroval, že práve minister Šutaj Eštok predal celoslovenský prípad do ruky NAKY? Ako ešte expresnejšie by mali vládni predstavitelia konať? Remišova nepovedala. Čo si predstavuje, že na Bezpečnostnej rade schvália lockdowny pre školy, pokým nechytia páchateľa? Šutaj Eštok, stačilo. Stovky tisíc detí, rodičov, pedagógov či bežných ľudí dnes vystrašila hrozba o možnom bombovom útoku. Bezpečnosť je na prvom mieste. A ja ako minister vnútra garantujem, že polícia prijíma všetky opatrenia na to, aby nedošlo k ohrozeniu životov a zdravia. Takéto správy nesmú byť brané na ľahkú váhu. Evakuácia je jediné preventívne opatrenie, ako eliminovať riziko, aby bola správa pravdivá. Tieto informácie sa zatiaľ našťastie nepotvrdili, informoval minister v priebehu útorka na sociálnej sieti. Polícia aj v spolupráci so zahraničnými partnermi pátra po odosielateľovi bombových správ. Budem iniciovať čo najprísnejšie opatrenia a tresty, aby si páchatelia na budúce takéto skutky dobre rozmysleli, dodal Eštok.